Tak v tomto videjku chcem ukázať inteligentné hodinky Amazfit Verge Lite, ktoré som mal v takejto bielej kombinácii. Dokúpený remienok a takáto krytka. Čierna, je to aj iné farby. V balení je akurát takáto nabíjačka, ktorá vlastne sa musí takto zacvaknúť s klasickým USB končom, ktorým sa môže dať do nejakej inej nabíjačky alebo do notebooku a podobne. Tak, hodinky sú pomerne dosť široké. Čo sa týka hrúbky, majú jedno tlačidlo fyzické, ktorým sa vlastne uzamknajú alebo zapínajú, alebo podržaním sa hneď môže aktivovať nejaká športová činnosť. Majú OLED display, po podržaní sú tu raz, dva, tri ciferníky, ten mám už vymazaný tretí, ktorý sa dá stiahnuť z aplikácie a zameniť. Potiahnutím z vrchu dole sa aktivuje takéto menu, kde je vlastne takáto ako keby baterka, osvietenie, automatické alebo manuálne, ktoré sa dá nastaviť. Režim nerušiť, úsporná batéria, kde sa vypnú niektoré notifikácie, uzamknutie. Po zodvihnutí dá sa nastaviť rozsvietenie displeja v dvoch úrovniach, buď normálne alebo nejaké jemné, ktoré je menu telefónu. Potiahnutím z dola hore je tu ďalšie menu, je tu počasie, alarm, prehrávač hudby, status nejaký, proste koľko sa prešlo cez deň, ako to je splnenie denného limitu, potom je tu srdcový tep, vlastne ktorá je tu 7 športových režimov, plávanie tam nie je, tu sú aktivity zaznamenané, takto urobená teda takáto mapka, ale podrobná je v hodinka, teda v mobile. Ďalej je tu proste veličiny, ktoré s tým súvisia, grafy nejaké a takéto srandy, notifikácie, teraz tam mám nejaké e-maily. Ako vidno, tá slovenčina nie je v poriadku, aj menu proste nie je v slovenčine, alebo v angličtine. Ďalšie stopky, odpočítavač času a. Hľadanie telefónu. A v nastavení máme vlastne tie pozadia, ciferníky. Ďalej časovač podsvietenia, displeja. Nastavenie tlačítka po podržaní, kde sa aktivuje vlastne niektorý z daných režimov. Ja mám tam chôdzu a klasické resetko. Z ľava do prava sa vlastne ide o krok späť. To je hlavné menu. Tu máme kroky. Srdcový tep. Po stlačení sa rozkliká na info a na graf. Čiže toto je základné menu. Hodinky sú vodotesné. IP68. V pohode vydržia ponorenie do hĺbky, neviem, metra, metra aj pol, v pohode. Čo sa týka spracovania, je to taký tvrdý plast. Tak teraz si ukážeme aplikáciu, ktorá komunikuje s hodinkami MyFit.
Inak, keď sa zapnú, je potrebné nainštalovať túto aplikáciu, zaregistrovať sa a spárovať ju vlastne s hodinkami cez túto aplikáciu, ktorá je v slovenčine. Máme tu Alma Switch Verges, nastavenie tváre, dajú sa tam stiahnuť takéto rôzne pozadia. Vlastne tieto dva sú stále, čiže môžem teraz stiahnuť, ale dajú sa stiahnuť z tejto apky. Amazfit Verge Lite, tu už mám niektoré. Ktorú som tam mal teraz apku? No teraz neviem, ale môžem stiahnuť povedzme túto, takýmto spôsobom. Chvíľočku to trvá. Áno, stiahlo to, nainštalovalo. A je tu nainštalované teraz. Tento ciferník, tri sa dajú nainštalovať. Dobre, nazad. No, v nastaveniach. Sú tu klasické, napríklad teraz, kde som prešiel, sa tá napka načíta a sú tu vlastne všetky veličiny, ako aj tam. Meráte najmenší priemer, čas, rýchlosť atď. Spálené kalórie, kadencia a podobne. Čiže zmerá to a zaznamená v mapách. Dá sa nastaviť odomknutie, keď sa s hodinkami príde ku telefónu, že sa sám odomkne. Pripomienky, budíky, upozornenia, aplikácie sa dajú nastaviť rôzne atď. So vyhnutím nápestia celý deň dá sa nastaviť iba naplánované alebo vypnúť. Citlivá reakcia normálna a tak ďalej. Nastavenie displeja, v akom poradí má byť proste to menu a podobne. Čo je hlavná výhoda, je batéria. Ja ich mám už 6 deň a majú 62% batérie. V priemere som meral denne tých 10-15 minút GPS-ko, tú chôdzu, notifikácie samozrejme, zapnuté meranie tepu, taktiež rozsvietenie po zdvihnutí som mal tiež, veľakrát som proste iba tak zapínal displej a v pohode majú 62%, 6 dní, čiže tú výdrž majú, počítam, na 100% 10 dní normálneho využívania, používania. Ešte si môžeme ukázať rýchle, ako sa aktivuje ten režim. Podrží sa a už vyhľadáva GPS-ko. GPS-ko naozaj vyhľadá veľmi rýchlo, zhruba do 20 sekúnd naozaj ho vyhľadá. Stlačí sa go a ide sa už merať tebe. Ďalej sa tu dajú nastaviť dosiahnuté ciele, aké chceme dosiahnuť, aby nás upozornilo, povedzme, aby nás to upozornilo po kilometri, alebo proste čo chceme dosiahnuť, či chceme spáliť 200 kalórií, 30 minút, alebo 5 kilákov, potom kedy nás má upozorniť, zavibruje, hej, po kilometri, alebo keď budeme mať väčší srdcový tep, atď. Hej. Čiže dá sa tu nastaviť všeličo, vypína sa, keď už chytí GPS-ko, vypína sa po skončení podržaním, koliesko sa vyfarbí a je to vypnuté. Možno, že toto nabíja nejakú zriešené blbo, že to mohlo byť vzadu na klasický magnet, nie takéto nasadzovanie. Čiže toľko ohľadom týchto hodiniek. A ďakujem za sledovanosť.